Že nie? No hej, len si myslím, že kým príde, tak by sme mali niečo podniknúť aj sami. No to v žiadnom prípade. Tentokrát súhlasím so Zorkou. Je to nebezpečné. No pre mňa nie. Počuj, tebe sa v tej cele celkom páčilo, keď sa tam tak túžiš vrátiť. Krišo, prosím, ver mi. Na toho Václava sa oplatí sústrediť, veď on je slabý článok. Dobre. Povedzme, že chlapík zaspí s otvorenými očami a potom čo? Dáme mu pod nos mydlo a budeme ho vypočúvať? Ty sa rozumieš technike však? No, celkom. Tak potom by sme mali zohnať nejaké odpočúvacie zariadenie a nainštalovať ho na fare. Peti, pozeráš veľa kriminálok. Ploštice majú špióni alebo fízli. My nie sme ani jedno. Krišo, prosím, a ty nevieš niečo vymyslieť alebo zmontovať? Keby som vedel zmontovať ploštico, myslím, že by som trávil čas v tejto špinavej dielni s úverom na krku. No tak potom zavoláme Kukučkovi. On určite bude vedieť niečo také zohnať. No takto v žiadnom prípade, žiadnej Kukučka. Nie. Pozri, ako ploštico môžeš použiť naozaj čokoľvek, napríklad mobil, alebo... Alebo? Čo? Použijeme Huba a Buba. Huba a Buba? Krišo, to sú nejakí tvoji noví kamaráti? Nie, to som kúpil Sergejovi a Viki, preto malé. Dobre, pekná hračka, ale nerozumiem. Bože, Peti, pozri sa. To je baby pestúnka. A funguje rovnako ako odpočúvacie zariadenie. Akurát sú to sovy. Bože, Krišo, lenže tieto srandy majú dosah pár metrov a my potrebujeme odpočúvať faru, takže toto nám vôbec nepomôže. Tieto majú dosah 500 metrov. Aby Sergej to malé mohol počúvať aj v bare.